Milí priatelia, dovoľte iba krátke porovnanie našich bratských národov, Slovenska a Česka. Obe naše krajiny majú z hľadiska covidu veľmi podobnú situáciu. Pozrite sa na štatistiky. Aj u nás, aj v Česku máme porovnateľný počet prípadov v prepočte na obyvateľov, porovnateľný počet úmrtí, takmer totožnú krivku. Ako vidíte, krivka ide strmhľav dole. A tak ma zaujímalo, ako to vyzerá v Prahe a v Bratislave, našich hlavných mestách. Malé porovnanie z týchto dní. Toto je Bratislava. SMPčko. Prázdne, vyľudnené, bez života. Však covid a tak. Kúknime sa na Prahu, Václavák. Áno, aj tam je to pochopiteľne totálne vymreté, ani živej duše, však posúďte. Ups, vidíte nejaký rozdiel? Tak pokračujme. Aha, toto je Bratislava, Michalská. A toto je Praha, Staromák. Bratislava, vianočné trhy na Hlavnom. Praha, vianočné trhy na Václaváku. Ešte, že aspoň v prípade nákupov je to to isté. V Bratislave vás nepustia do obchodov, ak ste nezaočkovaní. V Prahe vás pustia. Všetkých. Nemajú žiadne fašistické bariéry. A žije to tam. Pozerajte. A takto je to u nás v Bratislave na Obchodnej. Žúrka. Skúsim to vyjadriť najjemnejšie, ako viem. A tak odkážem vláde len jedno a iba trošku upravím slová klasika. Vám musí šibať, chalani. Vám musí šibať. Vy zabíjate Slovensko. Dusíte Slovákov. Vy ľuďom beriete život.